Ahojte, vítajte v prvom Hobbytech vlogu. Dnes si povieme niečo o stavebnej amnestii, ktorá je aktuálnou témou, platnou od 1.4.2024. Štát vám tento rok ponúka možnosť, ako dodatočne zlegalizovať čiernu stavbu. Ak máte na svojom pozemku záhradný domček, pergolu, prístrešok alebo zimnú záhradu, bez toho, aby ste ju ohlásili úradom, berie sa táto stavba ako nelegálna. Od 1. apríla tohto roku je možnosť potvrdiť stavbu do 25 m2 iba ohláškou. Ak má stavba nad 25 m2, je potrebné stavebné povolenie. Podľa ministra dopravy má táto amnestia spraviť hrubú čiaru pred zavedením novej stavebnej legislatívy. Bližšie informácie vám poskytne príslušný stavebný úrad.